Vítajte pri 5. dieli Fighting Slavy. Subscribe, followy a tieto veci tam, kde to treba. Bardzo dobrý deň. Matečko, tvoj obľúbený nápoj, nápoj nášho kameramana. Máte. Matečko. Na to dať, že není barla. No, pozri, už iba krivka nie. A no. Už aj to odišlo trošku. To je stuhnuté väzivá. Niekto dal rýchlo dokopy, ne? Jak oni. Jeden diel. Jak sa volal? Wolverine. Ne, on sa tak rýchlo hojil. Tak to je féro. Na to, ak sa prezrieme, došlapek. No. Už odmietam sa, mám nepohodlné tento život. Od hovna? To boli tieto. Ale to mi dal môj tréner, Kubo Chudý. On má takú palicu s hovnom a on to jebe ľuďom na botu. Tak tu sme na cvičisku, ne? Však to oznámime. Tu sme sa teraz usadili, že tu pôsobíme. Dnešný tréning u mňa bude zameraný na silu a kondíciu s Jakubom Slimom, ktorý tu ešte asi není, ale za chvíľu dojde. Toto je vlastne ten priestor, kde budeme cvičiť, ale chcel by som podotknúť jednu vec, a to je hen ten prístroj. Sa volá ten prístroj, že Kaiser. A to je taká mašina, on to vyrába tie žemle, tie Kaiserky. Čakám, čo povieš. A jeden som sem kúpil, nech nám to furt prská tie Kaiserky, lebo bardzo tu zdravú je, furt si dajú šunku tú Kaiserku, ale máme iba jeden. A idem kúpiť druhý a ten bude robiť, že bezlepkové, iba tie Kaiserky. Taká halus. Dám ti 6 eur. 6 eur, viac nemám. Však aj tebe dlžím za video, tak už viem, že... Na mňa nekúkaj, ja ti tiež dlžím. Čo kúkaj? Je to si ináč dobrú zved zajebavé, Ferry, fakt máš vždy inú identitu. A teraz je hore akože vážny. Toto ti ale svedčí ináč najviac, podľa mňa. Dosť! Sa to ľúbi. Pita Clark Kent, vie byť aj Peter Parker, vie, že taký obyčajný, že študent. To sa povedať, že vie byť aj Batman, že Bruce Wayne, ale tak som ešte nevidel, že na drahom aute v obleku alebo tak. No a to som rozjebal. Že ja budem mierne hladkať. Dobu, že... ak bude odpovedať o mierne, budem hladkať. Môže byť takto, že o mňa opretíš, ak môže prajera, tak budem hovoriť. No potilo môže inak. No. No dobre, môže sa už vyjadriť. Ale ty čo iný budete robiť? Uzeranti dva. Ja počkám. Ja mám celý deň na to dneska. Polku dňa. No, takže poďme na to trošku na vážnejšiu tému. Čo ti kurie? Ja len kúkam a neviem na nič sústrediť, čo mám robiť. Na čo mysleť, aby som sa nezačal smiať. Dobre, je ten zápas s Brošom, brate. No a v tom poste som sa vlastne na Instagram vyjadroval, alebo teda som napísal, že sa vyjadrím v novej Fighting Slave, ktorá som myslel, že ale vyjde hneď na to, ale vyjde asi o 2 týždne na to. Ale nevadí. K tej veci samotnej, takže mali sme mať zápas v Bratislave. Ja, Ferry samozrejme, Ferry mal ale zlomenú nohu, ktorá sa už úspešne zhojila, ale samozrejme treba tam nejakú rekonvalescenciu, ale však o tom vám povie on. A čo sa týka mňa, tak v minulom videu sme to riešili presne, že s kým by si chcel ďalší zápas, tak tam som hovoril o tom zápase s tým Brožom, že by to mohlo dopadnúť, že keď sa vám to pozdáva, takže za to nejak zalobujte. Ale nebolo treba, lebo chytil sa toho, respektíve nejaká stránka, neviem či ne tá istá, ktorá nás spájala, to vyhodila, chytil sa toho hneď Brož, napísal, že by išiel do toho, som to postol aj ja, že či čo teda na to OKTAGON. Lenže stala sa taká vec, že napísal mi Ondro Novotný, že by ten zápas mohol byť, ale že by to, že nevíde to do Bratislavy, že mohlo by to byť 25. v O2 Arene, kde bude zápas vlastne Kincel s Vemolom. A ja som to potvrdil, aj keď som vedel, že tým prídem o ten zápas v Bratislave. Tento zápas je ako keby pre mňa zaujímavý, je zaujímavý pre divákov, je zaujímavý pre komunitu, takže išiel som do toho aj s tým, že vlastne nebudem zápasiť v Bratislave, čo je môj hometown, takže tam by som sa moc tešil, ale nebude to posledná akcia v Bratislave, takže tam si to ešte budeme môcť nahradiť. Navyše prišla ponuka, jak sa hovorí, ktorá sa neodmieta na zápas v O2 Arene, ktorá bude klasicky, si myslím, že vypredaná. Bude tam pokračovanie turnaja Game Changer, bude tam tento veľký zápas, bude tam veľa pozornosti, bude to karta, na ktorej by chcel byť podľa mňa každý fighter, takisto aj ja, takže sa na to teším v tej O2 Arene. Vypredaný som ja ešte nezapasil. Zapasili sme na Oktagone 10, kde, ale to nebolo ešte, to bol Oktagon tak rozbehnutý, nebolo to ako keby plné. A teraz to bude úplne iná káva, takže ja sa tam úprimne veľmi teším, ten zápas sa posunie teda z tej Bratislavy na tú Prahu. Zápas bude s Miroslavom Brožom, O2 Arena, Praha, 25. Otázka na vás, chceme tam riešiť nejaký merch? Chceme tam riešiť nejaký Fighting Slava merch? Chceme tam riešiť nejaký, s nejakou predzápasovou grafikou merch? Dajte vedieť dolu do komentárov.
Ja, no a ja. Ja už mám dole sadru, ktorú som si dal dole sám skôr, ale hlavné je to, že tá noha je zahojená. Už na ňu stúpam, tie šlachy okolo, lítko, achilovka, no proste všetko to chodidlo je celé poskracované, také bolestivé, ešte citlivé, ale na moje prekvapenie je to lepšie, ak niektorí hovorili, že to bude veľmi bolestivé a tak ďalej, že palec a veci okolo toho, keď sú zlomené, sa hoja nejak dlho. Takže ešte krivkám alebo tak, ale veľmi si užívam, že som na dvoch nohách, takže dneska, aj keď je piatok a koniec týždňa, tam najebeme najväčšie bomby, ak sa len dá, lebo sa moc teším z pohybu a že budem aj keď síce spieť a troška drevený, ale už udierať, stáť, hýbať sa, takže super. A dúfam, čo skoro nastúpim, lebo ešte, jak Robo hovoril, že je tam nejaká rekonvalescencia, aby tá noha dobre zapadla, takže trénujem tú nohu, posilňujem to pomaličky, nech som v plnej príprave a v plných sparingoch, tak jak to mám rád, nech som 100% fit, už nech som čím skôr a nech je vonku ďalší zápas. A ešte by som chcel povedať, lebo mňa sa veľa ľudí pýta, že kedy ďalší zápas, nejaký presný dátum. No a keďže vedenie OKTAGONu vie, že mám takéto zranenie, tak som aj toho názoru, že najlepšie spravím, keď najprv počkám, kým sa mi to telo dokonale zahojí a kým ja cítim, kým nič nesilím, že všetko prirodzene je v poriadku, už ma telo počúva a potom sa ten zápas vypýta, aby ma netlačil nejaký dátum a potom budem smutný, že ešte to není OK, takže chcem si to užiť, ale veľmi sa už na tú chvíľu teším. Dám otázku divákom, že či tu mám, že BCAčka s kolovou príchuťou. Skúste typnúť, hej, dám vám možnosti. Pervitín s malinovou príchuťou, alebo tým, že je to trošku dohnedá, takže či to je čistý heroín. Skúste, dajte vedieť tiež do komentáru, môžete skúsiť. Už mám nožičku iba takto, jak vejáriky. Už žiadne stlačanie, už iba sloboda. Umiem riad pre ľudí. Trošku jari, tam si šichto. Aspoň mu vidia kolegovia z cvičiska, že nelením. A každý, kto si neumil ten riad za to, že ich tu je toľko, tak si budú spýtovať svedomie. A kúkej si to frajerka a zjebem a že doma neumiem riad a že tu umývam, víš. Patrne ty koko, lebo keď uvidia tí ľudia, že jak viem ja rozprávať, že jak viem fajtovať a že ešte aj umývam riady, tak by som zbláznia. Ďalšia identita, ďalší skin. A to najzákladnejšia jeho prapodstata. Ferry the Fighter. Patrecko, ty to už poznáš, Patrik, že? Kolové? Jaj, dojebal si to celé. To je môj najobľúbenejší kolega, aj najkrajší tu, týpek, čo tu je. Ty si pomýval? A jasne. Aj dobre, do kamery. Ty všetci, že do kamery. Ale aj keby, účel svetí prostriedky. Táto firma to rieši. Robo hneď povedal, že ten Gadžo je jeho najkrajší kolega, že? To je môj najobľúbenejší kolega, aj najkrajší. Najprv si troška, jak som povedal, precvičím tou nohou také cvičenia, že si to budem rozhýbavať, troška spevňovať a postúpam si na tú nohu a potom by som chcel troška si užívať, že viem stať na dvoch nohách, čiže ak sa bude dať vzadu, lebo teraz vidím, že tam niečo prerábajú v zadnej fight zóne, tak by som si chcel troška tam zaboxovať, takže stojím, zatieňovať a keď nie, tak tu si len zatieňujem možno s diamondom nejaké ľahké, krátke lapy teraz ja pre zmenu, lebo veľmi sa teším, že už viem na dvoch nohách stať, aj keď to nie je ešte plnohodnotný tréning, jak som hovoril, ale tak, že už ma to veľmi teší. Musím si rozmasírovať venec, lebo mám nejaký stúhly. Ričkovanie sa. Čo, možno, že je to Jackie Slim z legendárny, Jacob Slim. Toto je on. Čaute. On sa dneska postará o moju tréningovú jednotku, čo sa týka, tak môžem nazvať síly a kondícia, ale neviem, či to je úplne akože že tak zadefinované. Není to o sile a o kondícii, ale aj o nejakom zdraví všeobecnom môjho tela a pohybového aparátu, takže ani nechcem to nazvať, že sila a kondícia, že teraz pôjdeme. Borisko. Utekám. Coach. Ideme sa potom. Jedná sa aj o také celkové zdravie tela, aby som nebol skrivený celý z týchto bojov, čo už dosom, takže to musíme naprávať. Nedanie, ja proste, ak sa to povie? Keď také, čo sa nedá dať dokopy. Nenapraviteľné? Nenapraviteľné. Napravilo to nenapraviteľné. Dýchanie napravilo nenapraviteľné. Toto by som povedal. Chcel som byť fighter alebo jadrový fyzik. Naozaj.
teraz robíme? Teraz sa vlastne venujeme tomu, že vlastne na airbike má zakázané dýchať ústami. To znamená, že musí dýchať iba nosom a v podstate prvé 2 minútky dýchame len nosom, ďalšie 2 minútky každých 20 sekúnd zadržujeme na 5 sekúnd dých a potom ešte ďalšie 2 minútky na tých 5 sekúnd musí ešte aj zrýchliť tempo so zadržaným dýchom. Toto je taká naša rozcvička, pripravujeme tým v podstate plúca, dýchový aparát, aj krv, pôsobí to na viacerých úrovniach a na začiatku to dýchanie, ktoré sme robili na začiatku, má zase trošku iný vplyv. Tam sme pracovali skôr viac so stredom tela, pripravili bedrové kloby, core, ramena. Teraz sa trošku zahrajeme, spravíme dynamický stretching a ideme do takej testovacej tréningovej jednotky, ktorej budeme vychádzať v ďalšej príprave. Máme teraz pred nami trojtýždňový blok. V tom trojtýždňovom bloku sa budeme snažiť vyšpičkovať ropčové schopnosti na maximum. Testovaciu sériu, kde zistíme vlastne, že s akou hmotnosťou vie vyprodukovať najlepší výkon. Pre nás je to hrozne dôležité do ďalšieho tréningu, aby sme v podstate vedeli na základe toho nastaviť hmotnosti, aby sa robot zlepšoval čo najefektívnejšie. Čiže v podstate teraz ideme robiť to, že on tú činku chytí a zahodí ju z celej sily za mnou, ako bude vládať a nám táto mašinka vlastne iba zráta rýchlosť, ako to urobil. Jednoduché. A vystrelím, či tebe ju vyhadzujem? Len po dve. Čiže teraz druhá, hej? Teraz je prvá. Jedna. Baby girl love my bop and unlike me too. No roof on my top and my babe see through. Hating on the pen don't stop, shit ain't gonna feed. Ja sa nevyznam, ty vieš sa niečo čítať, Paťko? Musíme tie slobčeky dostať čo najvyššie. Tými váhami rastie aj môj výkon, takže už konečne tam desina, takže pojeme na to. I've been all on my grind, so why I need you? Big flex, my swole up. Double cup and I'm pulled up. Niggas hating like hold up. What's the problem? I'm pulled up. Big flex, my swole up. Hard body, they fold up. Shorty say I done glowed up. Double text on my phone up. Snažíme sa zistiť jeho výkon v pohybe smerom hore z výpadu do postavenia. Jednoduché. Vlastne údaje, ktoré teraz nazbierame, využijeme v nastavovaní správnych hmotností v ďalšej fáze, lebo v ďalšej fáze sa budeme snažiť rozvíjať práve výbušnú silu. A toto je parameter, ktorý nám ukazuje, ako je výbušný, ako je schopný produkovať silu, ale aj rýchlosť. A na základe toho my potom nastavíme hmotnosti a potom, keď skončí trojtýždňové obdobie, zmeráme znova toto isté a zistíme, kam sme sa posunuli. To uvidíš, keď budeme náhodou točiť, keď budeme na konci tohto bloku. Nemáš limit, jednoduché. Áno. Dá sa tak povedať. Uviedol na správnu mieru, tak mám limit, ale snažíme sa ho s Jakubom posunúť. Niečo ďalej, coach poví. Pridáme? Netreba. Teraz podľa toho, jak silno švineš tým strojom, tak toľko kajzerek, tých žemliček vypadne. Zatiaľ drží rekord Viktor Konortov. To tak zatočil, že 12 kajzerek vypadlo, ale už aj natretých maslom normálne, takže taký bol brutálny. Tu hovorí, že toto mňa také, nemám rád, že nej som stabilo. Je priestor na zlepšenie. Prerábajú nám bojovú zónu a idem sa spýtať, či ma pustia aspoň do rohu na jedno smutné vreco, že som 7 týždňov nestal na tej nohe, že chcel by som si ťuknúť do vreca, tak dúfam, že mi nepovedia, že choď preč. Ale je to možno. A nemám sa koho spýtať? Zdravičko, ďakujem vám veľmi pekne, pane, moc si to vážim, ďakujem. Píče, to není ma disciplína. Tu nasledujeme zase vaty, ktoré dosiahneš pri rotácii. Rotácia je už pre ňo trošku špecifický pohyb, podobá sa to úderom. No a tam by som chcel iba ukázať, že ako sa to má robiť, aby Robko presne vedel. Cieľom je v podstate čo najrýchlejšie to obtočiť okolo tela. 1206. Pozrieme sa, že koľko dá Roberto. Do píče. Musí sa nám dobre zaprieť. Tak a tamto číslo. Povedal, ako som bol trošku unavený, preto som dal menej. Čak na toto trénujeme, ne, do piče. Tak, vtedy budem šialený, keď tam bude ani 1500 alebo tak. To neviem, do kamery hovoriť, počkaj, to sú veľké tajomstvá.
Na konci prípravy bude jednak jedna, jedna aj druhá strana rovnako. Hop, hop, plavý pravý ak. Alebo teda môžeš mať pocit, že niečo zlepšuješ, ale tie čísla ti predsa len dodajú, keby vieš do hlavy, také, že áno, keď to je otestované, že ten istý pohyb, keď vieš merať, tak skrátka, keď máš viac, vieš mať, tak máš viacej. Ale podľa mňa aj tak, že fighting není o tom, koľko natiahneš, vieš, na týchto strojoch, že to je iné, ale minimálne v tých pohyboch sa vieš oprieť o to, že máš tam silu, takže vieš tomu veriť, takže to ne, jebať na vás už. NASA flow, čakaj, vyťahnem si ten inquisition. Koľko? Už najlepšie otváraš dverí v Bratislave. Vyjebe vole nové s pantou. Čiže tu aj iba priťah, hej? Ale 83% je dosť. Málo, že o petinu menej na jednej ruky do píče. O petinu menej, kokos dobrý. No, tak chlapci, však počkaj, zase netvárme sa. Rok a pol mám strávený na tej istej škole, čo Jakub. Taký LTT rok a pol tam bol. Počkaj. Teraz máš obrovskú príležitosť a možnosť a pošťastilo sa ti, že sa ocitneš vo Fighting Slave. Bratko. Ďakujem. Počkaj. Nevedel som. Vedel, došiel na schvál, nech nie je na obraze. Zoberem mi teraz pozornosť. Koľko dávate? Teraz robíme príťah. Bol príťah. A teraz zahodil to za seba, čavo. Víte, lietajúci tanier, vyjebal to. Počkaj, mám? Ale, je, ale až keď si podvádzal techniku, však tréner povedal. Díkaj, vytočil to nožko, aby sa... Není nás, pohoda, Maťo. Smyko sa mi. Nemu to do ruky, to je magor. Ale veľmi blízko som. Tak to dopadá, keď bereš steroidy. Keď máš 17 rokov a bereš steroidy. No, to mi sedí. To ja som sa regulárne dosral. Ja som stal vedľa toho. Maťo, pára, co som leňal? Som uvidel sa s ten kajzer. Maťo, ja stalo normálne. Nič, Ron je ešte mladý, ešte nemá takú silu, ak ťahal tie obrovské váhy, mu to vyletelo normálne z rúk, ale však má 19 rokov, ne, tak... Keď už nemám tie barle, tak som to využil, toto je náš taký prvý poctivý tréning, že? Ja som sa toto troška oprel, takže super, teším sa veľmi dobrú, mám náladu z toho, že konečne takto na dvoch nohách. Samozrejme, že ak som vedel, že to bude troška kostrbaté, lebo však ešte ma to ťahá, ešte na to nestúpam 100%, ale už som sa vyjašil, teraz ešte jedna robotka, jeden súkromný tréning, kde troška zveladíme striking niekomu a ideme ďalej do sveta, čiže za mňa top tréning, troška technika, troška rehabka s nohou samozrejme, lebo to je teraz podstatné, prvoradé, kým není to telo fit, ale už som si užil tento tréning, troška dopumpujeme teraz s ľahkými činkami a idem sa venovať ľuďom ďalej. Ale na moju makivárku drevenú tu mám priestor, takže idem zveladiť troška svoje úderové hrany, čiže hanky, japonský seiken. Neodporúčam ináč každému, kto chce dobre umiestňovať techniky a chce zlepšiť, dajme tomu svoj knockoutový úder, tak určite by sa na umiestnenie techniky mal troška zamerať, aby tam padali vždy dva hanky, prvé dva, či biež nejaký hák, či biež rovnú, či biež hoci ktorej strany, tak stále by tam mali triafať prvé dva hanky. Cry me a river to stand in the tears. You better stand in the clear. I'm going crazy, niggas fugazi. How would they ever go fuck with the kid? Taký hajzel, Rony, si sa došiel ukázať? Teraz si stavím kamarát, keď točíme, čo? Jacob Slim, keby to máme zo slovenštiť, lebo on sa volá, že Jacob Slim, ale keby to máme po slovenštiť, tak je, že Jakub Chudý, ale to iba tak srandujeme, keď niekedy ho tak voláme, ináč Jacob Slim. No. Je to tak. Zhrnie mám, že čo sme dneska robili, tak v podstate sme otestovali schopnosti Roberta predtým, ako ideme teraz 3 týždne rozvíjať maximálne jeho výbušnú silu. Čiže po 3 týždňoch budeme tieto testy opakovať ešte raz,
a zhodnotíme si, či sa nám to podarilo alebo nepodarilo. Samozrejme, že podstatný je aj nejaký iný prejav, že není to len o týchto číslach, ale chceme mať isté pohyby proste namerané, aby sme sa o tie čísla mohli opreť, keď ten tréning silovo-kondičný v podstate tvoríme. Čiže ako Robo povedal, že ono to není, nebude mať možno teraz silnejší úder, ale možno aj bude, lebo tie pohyby sa trošku podobajú, ale v zásade aj jemu to môže pomôcť sebavedomím, keď vidí, že sa proste zlepšil a bude sa cítiť aj trošku silnejšie. Čiže toto je cieľ, prečo to meriame, aby sme podľa toho dobre nastavili tréning. Čiže toľko k tomu. Ďakujem veľmi pekne. Nie je to čisto tréningová jednotka, kde by som sa venoval len tomu, čiže nie je to úplne podľa mojich predstav, čo sa týka, keď sa pýtaš, či je to statočne, ale je to tak akurát na to, čo potrebujem teraz. Taká zdravoveda po tieňovaní a pred lapami. Čiže super. Teraz vlastne toto sú asi jeho prvé lapy od zranenia, víš, takže... Po vyše 7 týždňoch, takže sa teším. Prvé lapy po amputácii palca na nohe. Triela do piči, aké by nič nebolo ani. To by som niekomu vedel. Prečo tak? Nasimuloval čalo 7 týždňov, sa mu nechcelo trénovať, ísť na zápas mi hovoril a nasimuloval, že má zlomenú nohu. Preto ani nemal tú sádru, on hovoril, že dal som si dole sádru, že ma to bolelo, ale on ani nemal v skutočnosti sádru, on si tam dali vôbec a vyjebal sa 7 týždňov na všetkých. Mm-hmm. Veľmi dobre sa cítim. A hlavne, že som vo svojom, jak malému decku, keby dáš hračku po dlhom čase, ktorú nemal, takže to je ten pohyb, ktorý mám rád, čo chcem robiť do smrti, takže ma to veľmi baví, že som si dobre zaudieral a budem pracovať na tom, aby som pridával, aby som mohol kopy pomaličky, nielen do vzduchu a som za to veľmi vďačný, že to chvála Bohu ide takto rýchlo. Ty by klamáš. Vy ste pekný hajzl, ešte to hovoríte ľuďom aj s tým pukačom a ešte ma budú mať zákopy. Počuješ? Rastú svaly. Rastú svaly. Alebo svale, podľa toho odkiaľ si. Ferry zlodej. Nie. Sedaj makivari. Teraz rovno si spraviť jeho pičovskú podkopku, vieš. Prechytráčil, chytráč. No, to je celé. Na si čakal na niečo špeciálne. Áno. Nech vyskočím jak kokot, vieš, čo chcem odo mňa vyhľať. Počkaj, nepaši. Povedzme Ronimu, že čo chcem nadujúť. Vianoce, keď boli Vianoce, on že či by sme nemohli mať, že dvaja, že Santa Claus čiapku a tak. To vážne mi chceš... Áno, on to chcel to urobiť, že mám mať... Najväčší stokárom, nech vás vybrať. Santa Claus mám. Čo, on je kavička? Áno. A prísota. Neprešlo mi to, ja som... Ja chcem, že prejde. Čaute, ďakujem pekne, vidíme sa zase na budúce, dúfam. Zlomilo mi nohu, jak som zle stúpil, ty kokos. Ferry, jak fejkuje tú nohu? Však jak môže zas chodiť po týždni? No však, a jak môže udírať, víš, že on to nemal zlomené, ja som to hovoril, že on to mal 7 týždňov, chcel si odpočinúť, ale však na každého doľahne, ne, že nechce ti furt robiť a kokotovi. A mal toho veľa v poslednej dobe a zajebal, že má zlomenú nohu. Preto ani nemal sádru a on povedal, že on si dá dole, lebo už krabal, alebo že neviem čo, sa necítil dobre s tým. Prepáčte, je tu trošku smrad, lebo mám tam výstroj v aute. Jaj, páčka, som myslel, že nasadaš. Som ti chcel akorát povedať, že smrdí tam trošku, lebo mám vzadu výstroj smradlom. Od sada ideme jesť surové ryby. Neprejdeme, lebo niekto dostal infarkt. Pocitovo, dobre, trošku ľahšie, než som čakal. Neže ľahké, akože preto, že sme robili iba také vstupné testy alebo testovanie nejakých vecičiek na následujúce týždne, takže to nebolo tak ťažké, lebo sme to iba testovali, nebol to taký plnohodnotný tréning. Takže strašil ma coach, že to bude veľmi náročné a bolo to nakoniec akože úplne OK. Za mňa tiež super, už ak som hovoril, tento tréning som si veľmi užil, som si dobre zastrajkoval, dobre zaudieral po tej 7 týždňovej prestávke v podstate.
Tak sa teším, že prvý tréning bol hneď takýto aktívny, akčný, že som dostal aj dobré lapy od Roba. Úprimne som aj prekvapený, že teraz to troška bolí, jak som na to nešlapal, ale že lepšie to išlo podľa mňa, jak som si myslel. Jasné, že bude tam s čím pracovať, ale všetko super. Priatelia, pripravili sme pre vás súťaž v spolupráci s firmou Snapback.cz, ktorá ma oblieka, alebo jak by som to mal nazvať. My poslali pre vás a do tejto našej fighting slavky, nakoľko sa im pozdáva tento projekt, nám poslali tri úplne nové kepinky. Je to obchod, ktorý sa zameriava primárne na pohlavné pokrievky, čiže čiapky rôzneho druhu. Pohlavné pokrievky. Ja to tak poviem. No a poslali mi trikrát tú istú čiapku, takže nikto nebude okratený, či chce len takú, takú. Proste sú tri rovnaké, úplne nové, aby ste nemysleli, že ja som ich vyťahol zo skrine alebo z koša. A viacej sa dozviete na Instagramovom profile Fighting Slavy. Dobre? O čo sa bude, teda jak sa bude súťažiť, ne o čo, o toto. Ale jak, traja výhercovia, máme tri čiapky, alebo takto, máme tri čiapky a budú štyria výhercovia a jeden nedostane nič. Ja aj počkaj, my sme akože teraz na vedľajšej ceste, na tomto pekle nefunguje semafor, že chcú, aby sa tu pozabíjali tí ľudia. Toto bude halus, no nič, idem, neřeším. Najväčšie križovatke v Bratislave vypli semafory, tak robili sme, čo sa dalo. Vyhrali sme, sme živí, zdraví, takže pôvode. Dobre? Dobre, keď povíš. Počkaj, teraz si to naskočí, Patresko. Hop, bum, bum. Hej, len je mi teplo, preto sa tak neponáhľam. Debili dva, ja dám. Čítal som ale, že forma otužovania, že môže, že tieto studené sprchy, alebo že otužovať, alebo že aj že vonku, že dáš menej oblečenia a že aj to je forma otužovania, takže zajebem si ja teraz to, že nechodím do vody, ale robím také, že keď sú vonku 2 stupne, hajzel jeden. Gáďo ťa vyhrkal, dobre. Vyhrkal ma Gáďo na skateboarde, hrkavom, starom. Tony Hawk išiel. Strašne mi je teplo. No priatelia, takže ideme vám odpovedať na nejaké otázky, čo ste nám dali. Tohto zvyku sa budeme držať od minulého diela, sme to započali, nech máme s vami trošku lepšiu interakciu. Tak vždycky si dáme, predtým než pôjdeme točiť Fighting Slavu, otázky, odpovede na Instagrame a na tie najzaujímavejšie odpovieme. Nedá sa odpovedať na všetky. Ďakujeme pekne. Nedá sa odpovedať na všetky, lebo by to video malo 3 hodiny, hej. Takže ideme na tie najzaujímavejšie, nejaké ste posielali na profil mne, nejaké Ferimu, takže každý odpovie na nejaké tie najzaujímavejšie zo svojich, alebo keď nejaká bude, že na obi dvoch, tak odpovieme obi dvaja. A za mňa táto prvá, to sa mi ľúbi, lebo to je ako keby také asi možno aj užitočné. Aké spôsoby regenerácie využívate? Ja rád zajdem na masáž tajsku, maličko využívam aj že saunu alebo nejaký wellness to v menšom, ale na masáž ľúbim ísť a marihuanu. Regenerácia je tiež dobrá otázka aj za mňa, však to športovcom poslúži, ale ja tiež toto troška zanedbávam, že bola kedy, keď som mal problémy s chrbtom, som masáže absolvoval častejšie. Podľa mňa to je dobrá vec, takéto uvoľňovanie, ale tiež sem tam wellness, veľmi málo to saunovanie, ale hlavne taká aktívna regenerácia, že veľa stretchingu, rolovanie sa, tieto veci, takže za mňa takto a tiež samozrejme nejaké dymenie. Tak keby som to mal ešte aj za seba upresniť, tak jak povedal Fero, že ako keby tá forma tej regenerácie sú rôzne mobilizačné cvičenia a stretchingy, aby som ako keby nemusel využívať tieto iné spôsoby regenerácie, ale hovorím, tá masáž tam je, občas nejaký wellness tam je a dym tam je. To vám odporúčam, ne. Viacerí ste sa pýtali na súkromné tréningy, že jak to prebieha, kto môže prísť a podobné veci. O cene sa budeme baviť TM, nie je to nič horibilné, ale zase tieto veci sa nerozprávajú. Ide v podstate o to, že učíme, alebo respektíve ja sa tomu venujem troška viacej tým súkromným tréningom, kde v podstate môže prísť každý, ktorý si chce zlepšiť svoje fyzické a psychické schopnosti cez bojové umenia. Takto by som to špecifikoval, ale je to vhodné od dôchodcu, cez dieťa, cez manželský pár, cez mladého chlapca, ktorý chce ísť bojovať do klietky. Takže je to vhodné podľa mňa pre každého. Druhá otázka, ktorá ma zaujala, veľmi dobrá. Dobrá otázka to je preto, lebo na ňu není podľa mňa konkrétna odpoveď, že na čo sa zamerať je podľa toho, na čo sa chceš zamerať. Proste na tých lapách vieš trénovať všetko, či nejakú vytrvalosť v tých úderoch, alebo dynamiku, alebo konkrétne kombo, alebo voľné lapy, alebo na nejakú konkrétnu situáciu sa zamerať. Na tých lapách sa dá sledovať XY veci, takže tam není nejaký že konkrétny typ na dobré lapy. Ferry, môžeš naviazať na toto, toto je ináč možno otázka pre teba, ešte lepšia. K tomuto by som tiež len nadviazal, že dobre povedal Robo, že najprv si musíš povedať, že kam chceš smerovať, čo na tých lapách sleduješ a podľa toho sa odvíja aj čo na nich budeš a ako budeš robiť. Ale ja by som ti poradil takú vec, že keď už riešiš takto funkčnosť tréningu,
tak sa sústreď na to, že tie lapy sú doplnok a viacej nacvičuj a hlavne nacvičuj boj a bojuj. To znamená, že o mnoho viac ti možno dá, keď sa chceš naučiť nejakú kontratechniku, zavoláš kamaráta, ktorý ti vyhodí predný direkt, ty sa pred ním stále uhneš a skúsiš mu stihnúť niečo vrátiť naspäť, keď on ťa čaká zabalený, napríklad, uvádzam príklad, takže tak. Ďalšia otázka, a toto je zase tak, isto by som mal, podobne by som odpovedal aj na tú predošlú otázku, že sám si si tam odpovedal, že najlepšie je podľa mňa, že to kopať do vreca, do lapy, v sparingu, na prázdno, to je iba tieňovať to kopanie pri stene. A čo sa týka, že drilli cviky, nejaké tak iba klasické stretchingovky, že tam ako keby nevymyslíš už od toho novú vec, aby byť akože dobre rozťahaný, mať silný zadok, stehná, pružné a kopať drill a tú samotnú techniku. Akože okrem tohto není žiadne tajomstvo podľa mňa, čo by ti nejak horibilne zlepšilo high-kicky, ako okrem kopania samotných high-kickov, alebo tých klasík, keď sa chceš baviť vyslovene o nejakých doplnkoch, tak jasné, že stretching a tie všetky klasické stretchingy, rozštepy, špagaty a že ako keby nič špecifickejšie a viac extra od tohto není, podľa mňa. Presne, k tomuto by som tiež len povedal, že to je podľa mňa akože choroba dnešnej doby, že každý hľadá nejaké senzácie a každý hľadá, jak zlepšiť niečo a nejak úplne ináč, jak tou činnosťou. Čiže podľa mňa robiť tú činnosť, ale ak by som ti mal povedať nejaký môj tip, tak môj tip je, že vyber si ten kop, dajme tomu zadný oblúkový alebo zadný high kick, teda ak ty chceš na hlavu, tak ten zadný kop opakuj, rob tie opakovania, ale čo najrýchlejšie po sebe, postaví sa pri vreco, kopneš jeden do hlavy, ako náhle vrátiš nohu na to isté miesto, tak ten kop opakuješ čo najrýchlejšie, 2-3 krát si to zopakuj a rob takto na série, to ti podľa mňa skvele zlepší tú návratnosť kopu na to isté miesto a zároveň tú odrazovosť do novej techniky. Ale ako Robo povedal, treba robiť to, čo chceš robiť a potom sa ti to zlepší. Ďalšia otázka. Robil by si trénera niekomu, kto zápasí v kleši? Fú, moc rád. To keď niekto idete do klešu a hľadáte trénera, tak kľudne sa mi s tým ozvite. A ja, keď by... Boh chcete, tak ja. Ja by som strašne rád niekoho odkočoval v tom kleši, ja tomu úplne fandím. Podľa frajeria ja, za mňa tiež dobrá otázka, ja ich milujem. Buď UFC, alebo Octagon Clash. Alebo Clash. Presne. UFC, Octagon alebo Clash, prísam a ja to tak mám. UFC, Octagon alebo Clash. Ty chceš nejakú dať? Ja som si teraz nepripravil. No hladný. A ja chcem, a ja chcem. To by som bol, to sa mi tiež viackrát opakovalo, mi teraz prišlo na um, že kedy ďalší zápas. Ja som to už hovoril, ale jak som mal tú zlomenú nohu a jak som už viackrát bol zranený, tak viem, že najlepšie si to telo a aj hlava odpočinie, keď proste prirodzene si zdravý, trénuješ a vypýtaš si zápas. Nie, vypýtaš si zápas a naháňaš na ten termín to zdravie, takže teraz, ako hovorím, som mal prvý tréning s Robom, doladí sa to, aby som bol v plných sparingoch, v plnej príprave a vtedy ten zápas. A budem sa na to tešiť, budem sa snažiť, nech to je čím skôr, lebo aj ja tam chcem ísť. Dobrá otázka tiež, že mám rád takéto ako keby otázky trošku z praxe, že ktorý takedown je ti praktickejší v boji, single leg alebo double leg? Zazdám odpoveď, že to závisí od situácie, že single leg je podľa mňa dobrý takedown. Je to veľa muziky za málo peňazí, ak sa povie, keď ho vieš dobre vykonať, ale za doublek tiež dobrý takedown, alebo ideálne na klietke, keď si ho natlačíš, tak ľahšie ide tam, ne, už trepem. Proste závisí od situácie, ktorý vieš lepšie, ktorý máš lepšie nadrilovaný, ktorý ti lepšie sedí, ktorý vieš lepšie časovať, vykonať, proste to závisí od situácie a od tvojej dovednosti toho, tej danej techniky. Takže či doublek alebo singlek je, jedno závisí od úrovne tvojej vedomosti a tvojej praxe, tej techniky. No dobre, lebo ja to mám tak isto, že úprimne ja používam tieto dva takedowny, že single leg alebo double leg najčastejšie, ale hovorím, závisí to, väčšinou skúsim nastúpiť na double leg a keď nevyjde, tak berem iba jednu nohu, alebo keď som trebaže v priestore v strede klietky a nemá super za sebou tú stenu, že si tak neverím do toho double legu, tak zoberiem iba tú jednu nohu a idem po nej, alebo zoberiem jednu nohu a keď to nejde, tak skúsim z toho prejsť na double leg. Hovorím, závisí, tých variácií tam veľa, závisí od toho, jak máš tú techniku zvládnutú a od situácie. Na toto by som ale rád, ja podotkol iba takú vec, lebo to je zase dobrá otázka z praxe, také to bavia aj mňa veľmi, že Robo veľmi dobre odpovedal a už jak v hlave, jak mi to znelo jeho odpoveď, tak toto je že full MMA zápasník, ktorý má tie schopnosti také dosť rovnomerné a všade sa cíti podľa mňa dosť dobre. Ale za mňa, ktorý som viac strikersky orientovaný,
podľa mňa v MMA, keď sa pýtaš, tak je dobrý double leg pre strikera vtedy, keď si to vieš dobre pripraviť rukami. Chcem tým povedať, keď ho dobre pripravíš, že ten človek dá ruky hore, že ho naplašíš nejakou tvojou kombináciou, to nazvem, že ho donútiš do toho dvojitého krytu, troška zmrznúť, ak to hovoríme, tak ten prierazný double leg je super, lebo hneď sa dostane s ním na zem, kdežto ten single leg môže vyvolať ešte ďalší boj a čas na ňo na nejakú reakciu, lebo tam po úchope nohy ešte ďalej sa nekončí, kdežto ten double leg je taký silovejší. Takže toto je za mňa, ale má pravdu Robo, že jasné, že to podľa toho, jak to máš ty natrénované a podľa situácie. Ale všetky takedowny ti pôjdu lepšie v MMA, keď máš aj dobrý striking, lebo si to bez toho nepripravíš. Proste tam je tá príprava na ten útok troška iná. Nerozmýšľali ste nad Fighting Slava merchom, tak jak sme hovorili v minulom videu, že rozmýšľali, ale že chceli sme to vlastne natiahnuť, nech vytvoríme aspoň nejakú komunitu, nech to není také, že urobíme diel a hneď chceme, že robiť akéby merch alebo ísť do veľkých vecí, tak sme plánovali, že nech máme aspoň takých 10 dielov, lenže teraz sa nám akéby posunuli trošku tie zápasy a už točíme teraz 5. diel, za chvíľočku bude 6. To znamená, že možno, že by sme to trošku popohnali, nech do môjho zápasu v tej O2 arene stihneme nejaký merch, lebo mi to príde ako keby taká dobrá udalosť, bude to plná hala, plná O2 arena a je to taký dobrý podľa mňa moment, kedy spustiť ten merch, takže hovorím ešte, máme to určite, to plánujeme, ale nehovorím kedy presne a či sa to vôbec stihne. Máme problém vôbec točiť tieto videá, stíhať, takže či sa tomuto budeme mať, ale máme to v pláne a možno to bude skôr, než čakáte. Lebo chceme to aj my nosiť, no, chceme to aj my mať, hlavne my to chceme nosiť, že spravíme to určite. Takže spravíme to určite, len hovorím, bude to skôr alebo neskôr, to vám neviem povedať, ale určite to plánujeme a určite to plánujeme vo veľkom štýle urobiť pecky. A budete to vedieť, niečo. Ďakujeme, že ste dopozerali 5. diel Fighting Slavy. Odbery, subscribe či subscribe, ty to vieš, ak sa to vyslovuje, len to sprav na Fighting Slava, YouTube a všetky veci.